Veľmi dlho som pre vás nenatáčala unboxing PR balíčkov, ktoré sa mi tu medzičasom trošku nakopili. Keďže som sa sťahovala, som tomu nestihla venovať pozornosť, tak sa poďme pozrieť, čo mi prišlo. Začíname produktami L'Oréal. Tento rad som aj prezentovala, mala som s tým spoluprácu. Je strašne toto vhodná kozmetika na príliš mastiacu sa pleť, takže dala som to aj kamarátke, ktorá má problém, alebo teda odporúčala som to aj kamarátke, ktorá má problém s tým, že sa aj príliš mastí pleť, takže ak si tento typ človeka aj ty, určite tento rad Oil Control vyskúšaj. A tento balíček je aj v spojení s značkou Waterdrop. Tento balíček mi prišiel až z Prahy a je to nové sérum od značky Clinique. Je to aktívne sérum pre zvýšenie glowu, alebo teda žiarivosti tvojej pleti. Som veľmi rada, že vďaka svojej práci mám možnosť skúšať nové produkty a toto je jeden, na ktorý sa rozhodne teším. Ďalší balíček je s produktami na samoopalovanie, keďže som sa nechala počuť na storkách, že teda používam samoopalováky, tak sa mi ozval tento profil, či mi môžu poslať ich produkty. Tieto produkty na samoopalovanie sa volajú Dripping Gold. Toto som už dávno mala vyskúšať, je to vlastne opalovací sprej na pleť. Je to dosť také náročné, keď si človek robí sám samoopalováky, naozaj z toho nechcete byť flakatý, takže toto ma dosť zaujalo, že to je vlastne voňavý kokosový samoopalovák na tvár v podobe spreju, to určite vyskúšam. Jednohodinové čierne opálenie, farba Dark, to mi vyhovuje. Make-up, ktorý obsahuje aj SPF 45. Mám pocit, že dosť sa trafili do odtieňu. Asi nie je PR balíček, ktorý by ma viac potešil ako ten, ktorý práve držím v rukách. Je to od obchodu Renesancia, ktorý milujem. Majú krásnu pobočku v centre Bratislavy, samozrejme majú aj e-shop a predávajú moje asi najobľúbenejšie značky typu Fornasety, Trudon a jednoducho nádherné produkty od tých najkrajších interiérových značiek, čo sa týka vôni a sviečok. Ja odpadnem, ľudia, pozrite sa. Milá Ema, prajeme ti, aby sa ti v novom domove krásne bývalo. Rozplačem sa. Ja som to len otvorila, už cítim krásnu vôňu. Pozrite sa, aká nádherná zlatá sviečka. Wow, strašne ste ma potešili, fakt ďakujem, že teda som bola hodná, aby som od vás mohla dostať tieto krásne produkty. Milujem vašu predajňu, aj celý váš koncept a nesmierne sa s ním vizuálne a obsahovo stotožňujem. Ďakujem moc. Mám tu ešte nejaké ďalšie balíčky, ktoré sa ale týkajú spoluprác, to znamená, že toto boli také PR produkty a pozdravy od mojich klientov a toto sú ešte veci, ku ktorým budem natáčať, alebo už som natočila spoluprácu. Si to len tak rýchlo zbehneme. S Lindexom som mala spoluprácu na TikToku, si zvolila takéto gate s denimovou šnúrkou, opaskom. Ďalší produkt, ku ktorému budem robiť spoluprácu, je takáto namakaná žehlička od L'Oréal Professionnel, ktorá sa volá Steam Pot 4. Tu máme produkty od značky Sensodyne, pretože budem prezentovať ich zubnú pastu, takže mám zubnú pastu na pol roka, z čoho sa veľmi teším, pretože si veľa a intenzívne umývam zuby, aj práve keď mám ten strojček, tak o to viac sa o tú ústnu dutinu starám. Tóny Margotiek, pretože idem pre nich natáčať spoluprácu. Idem prezentovať klasickú Margot a potom aj Margot Zlatá. Vlasové produkty L'Oréal Professionnel. Určite všetky tieto produkty uvidíte pri našej najbližšej spolupráci.